Na staré dobré Vianoce. Áno! Ale tento rok... Veselé Vianoce! Mami? Majú o dôvod viac. Zlatíčko. To nie. Poriadne to roztočiť. Nemôžem oslavovať Vianoce s mamou. Chcela by som si Vianoce užiť. Kto je ďalší? Nie je to tvoja mama? Mami, čo to robíš? Veselé Vianoce všetkým! Matky rebelky, šťastné a veselé. V piatok o 20:25 na Pluske.